spoluprácu na všetky kamenné pobočky Slovenskej pošty na celom Slovensku. Ale o dôvodoch tejto spolupráce, o tom, čo to prinesie jednej druhej spoločnosti a hlavne širokej verejnosti, nám povedia generálny riaditeľ Slovenskej pošty Ladislav Tutkaň a generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Slovensko Peter Alexa. Dobrý deň. Dobrý deň, dámy a páni, vítajte teda na pôde Slovenskej pošty. Úprimne som veľmi rád, že prišiel tento deň, kedy môžeme nahlas povedať svetu a chceme tu nahlas povedať, že sme rozbehli predaj lístkov železničnej spoločnosti Slovensko práve na Slovenskej pošte. Prečo tomu tak je? Ja keď som prišiel na poštu, hľadali sme možnosti, ako využiť kapacitu unikátnej siete, ktorou Slovenská pošta disponuje. Ja len zdôrazňujem, že dnes má pošta viac ako 1300 pobočiek po celom Slovensku. A ten predaj predaj lístkov, ktorý sme teda spustili už od 1. októbra, sme pilotovali od leta minulého roka, ktorý sa ukázal ako úspešne, že ten záujem o nákup lístkov na Slovenskej pošte tu rozhodne je. Dnešným dňom teda hovoríme o tom nahlas do sveta, aj kvôli tomu, aby sa o tom všetci dozvedeli. Chcem zdôrazniť ešte pár vecí, že tie lístky, ktoré teda my tu predávame, sú k dispozícii ešte na všetkých poštách, ale aj na každej priehradke. A to znamená, že prinášame možnosť zakúpiť si lístok aj tam, kde to doteraz možné ani nebolo. To znamená, že aj v mestách, kde nebola železničná stanica, alebo ani nie je v súčasnosti, a kde už ani nie je možné si lístok zakúpiť. A prinášame teda túto možnosť aj tým klientom železničnej spoločnosti Slovensko, ktorí preferujú osobný kontakt, osobný nákup a preferujú možnosť zakúpiť si lístok treba v hotovosti, ale aj platobnou kartou. No a to možno na úvod je všetko. Ja by som teraz dodal slovo kolegovi Peťovi Heleckovi, ktorý možno aj vysvetlí, prečo sa nachádzame práve tu v Mijave, prečo ste cestovali teda taký kus. Nech sa páči, Peťo. Lado, veľmi pekne ďakujem, takže dámy, páni, kolegyne, kolegovia, či súčasní bývalí, keďže som na Slovenskej pošte v minulosti pôsobil a mal som len tie najlepšie skúsenosti. Prečo železničná spoločnosť Slovensko pristúpila k tejto spolupráci? Ja som veľmi rád, že pán generálny riaditeľ aj so svojím tímom keď sme začali spontánne na základe, by som povedal, aj nejakej výzvy nášho rezortného šéfa, pána Jozefa Ráža, pána ministra, aby sme hľadali v rámci rezortu synergie, tak bola to veľmi prirodzená debata, by som povedal, že kliklo to na prvú. Najprv sme začali, ako pán generálny riaditeľ spomenul, pilotom, ktorý v podstate sme vyhodnotili ako pomerne úspešný. Na svojej strane vlastne kolegovia na pošte pracovali v dvoch samostatných systémoch, preto ak by sa tá spolupráca mala rozbehnúť, mala by fungovať čo najprirodzenejšie a aby boli naši cestujúci na pošte vybavení čo najrýchlejšie, bolo treba tieto systémy unifikovať, ale ak dovolíte, dostanem sa teda k tým dôvodom. Tie dôvody sú veľmi pragmatické, to snaha o zvýšenie zákazníckej spokojnosti našich cestujúcich s dostupnosťou kamenných miest predaja, napriek tomu, že nám digitalizácia veľmi pekne stúpa a dnes vlastne už si siahame na 70% všetkých lístkov vydaných digitálne. Stále tu máme nejakú skupinu približne 30% lístkov, ktoré vydávame v tlačenej podobe. Takže komfort, preto, lebo ako pán generálny povedal, máme tu viac ako 1300 pobočiek po celom Slovensku. Aj tam, kde nielen, že sme nezavreli tú pobočku v minulosti, ale nikdy sme ju ani neotvorili. To je skutočne železničná spoločnosť. Teraz už prakticky nie je na Slovensku miesto, kde by sa, by som povedal, tam, kde je nejaký rozumný počet obyvateľov a kde je predpoklad, že existujú a pohybujú sa naši cestujúci alebo potenciálni cestujúci, kde by sme im nedokázali ponúknuť možnosť kúpy toho cestovného lístka. No a druhá je pochopiteľne ekonomika. Ako viete, my sa pripravujeme na liberalizáciu trhu, ktorá nás vyzýva k tomu, aby sme zoštíhlili, aby sme zjednodušili nielen procesy, ale aj, by som povedal, odľahčili finančné naše fungovanie. Znamená to v praxi to, že vo veľa miestach sa nám neoplatí ekonomicky držať otvorenú pobočku, respektíve miesto predaja. A je jednoduchšie pre nás využiť nielen digitál, ale aj partnerov primárne teda Slovenskú poštu, pretože Slovenská pošta je v podstate z pohľadu predaja prostredníctvom fyzického miesta predaja suverene ten najväčší partner. Máme možno pár drobných ešte franšízantov,
ktorí vlastne fungujú v tom starom režime, ale nemyslím si, že toto je cesta do budúcnosti. Cesta do budúcnosti je práve takéto partnerstvo ako poštou. Čo sa týka, by som povedal, toho, prečo sa nachádzame akurát na pošte Myjava 1, nielen preto, že je to veľmi pekná pobočka, pracuje tu veľa šikovných ľudí, ale je to dané aj tým, že na Myjave sme kedysi dávno, je to už x rokov dozadu, ani presne si nepamätám ten dátum, predaj cestovných lístkov zavreli. To znamená, že momentálne sa opätovne vraciame. Myjava je pomerne zaujímavé centrum. Napriek tomu, že železničná stanica, to ste si určite zistili ešte pred samotnou tlačovou konferenciou, nie je v extrémnej blízkosti pošty. Je to stále, ako sa hovorí v tej cudej reči, alebo povie to po slovensky, na pešo. Ale čo je dôležité, tu sú ľudia, tu sa pohybujú naši cestujúci, to znamená, ten lístok na cestovanie vlakom si vedia kúpiť aj napríklad po ceste na stanicu alebo počas vybavovania iných povinností, ktoré majú. Takže pre nás je dôležité, toto nie je dôležitá až tak tá blízkosť, ako to, že je tu veľa ľudí. Je tu proste tá premávka, ako sa hovorí, a tým pádom je tu veľa príležitostí si ten lístok kúpiť. No a možno sa pýtate, alebo keď nie, tak ja vám rovno aj poviem, ja sa ospravedlňujem, čo na pošte kúpite. Je to prvá fáza spolupráce. To znamená, zamerali sme sa primárne na také cestovné lístky, kde očakávame najvyšší dopyt. A nevylučujeme, že do budúcnosti, pokiaľ ten dopyt pôjde a budeme vidieť spätnú väzbu od našich cestujúcich, respektíve zákazníkov Slovenskej pošty, tak budeme tú ponuku rozširovať. Tú ponuku nájdete v podstate na takomto letáku, ktorý je k dispozícii na každej z pôšt. A v princípe, ak dovolíte, ja si ním teraz pomôžem. Jedná sa o štandardné cestovné, to je veľmi dôležité, to znamená, jedná sa o tých cestujúcich, ktorí za cestovanie platia, to znamená, nemajú 100% zľavu. 100% zľava je aj zároveň ten jeden základný produkt, ktorý sme zatiaľ z tej ponuky vyňali. Vyňali sme ho preto, lebo v regionálnej doprave, kde očakávame práve v tých regiónoch najväčší dopyt po kúpe cestovného lístka, tak už dnes cestujúci o 100% zľavou ani cestovný lístok nepotrebujú, stačí im preukaz na 100% zľavu, to sa týka ako seniorov, tak študentov. Takže preto ani neočakávame, že by z tejto strany nejaký dopyt bol. Do budúcnosti zvažujeme, či bude alebo nebude v dopyte mód, keď povedzme niekto so 100% zľavou, kto nedisponuje mobilnou aplikáciou, si bude chcieť kúpiť lístok s prestupom napríklad na diaľkovú dopravu, to znamená na rýchlik, na Express. Nevylučujem, že to v budúcnosti prinesieme, budeme monitorovať ten záujem. Takisto si viete kúpiť miestenky, samostatne k zakúpenému lístku, takisto na nočnú dopravu, to znamená ležadlové, lôžkové príplatky, čo sa týka Tešky alebo Tatranskej elektrickej železnice, Ozubnisovej železnice, Tatra, to takisto má zmysel, vzhľadom na to, že my tam síce máme niektoré miesta predaja, ale takisto tam má pošta tých pobočiek výrazne viacej. Máme tu nejaké základné zľavy, to si potom viete pozrieť priamo na tom letáku a takisto aj, by som povedal, ten najviac dopytovaný, doplnkový, by som povedal, nie tak sortiment, ale doplnkový lístok, napríklad extra batožina, cestovný bicykel. Takže toľko možno na ten začiatok z mojej strany a teda pán generálny, ja by som to odozdal naspäť tebe. Ďakujem veľmi pekne. Ešte možno, že zdôrazním, že naozaj tá veľkosť tej siete Slovenskej pošty je tak veľká, že sme otvorení v spolupráci aj ďalším partnerom, toto je jeden z ďalších, práve na spoločnosť Slovensko. A čoskoro prinesieme aj ďalšieho partnera a robíme to práve preto, že táto naša sieť naozaj je unikátna. Hľadáme príležitosti, ako vyplniť naše kapacity, pretože faktom je, že poštový biznis ako taký už nerastie smerom hore, alebo sme naopak. Takže toto je logická spolupráca a myslíme si, že naozaj to dáva zmysel tým našim občanom a našim klientom zakúpiť si možnosť zakúpiť si lístok, že to dáva zmysel. Toto aj robíme, aj to jednoduché, lebo sme z jedného rezortu, Ministerstva dopravy, ďakujeme pánovi ministrovi za podporu aj v tomto smere, ale chcem zdôrazniť, že toto sme ponúkli aj ostatným rezortom, čiže ponúkame túto možnosť prevádzkovať alebo preniesť nejaké služby na túto sieť Slovenskej pošty, napríklad aj Ministerstvu práce, sociálnych vecí a podobne. Čiže toto je za nás iba začiatok. Chceme priniesť služby občanom bližšie, ako tomu bolo kedykoľvek v minulosti. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie detailov, je to efektívne spolupráca, ale myslím si, že je lepšie
raz vidieť a zažiť, ako si to môžu. Takže páni, ja vás poprosím, poďme si to ukázať v praxi, ako vyzerá kúpa lístka na vlak, kam pocestujete. Kam pocestujete, pani? Pani? Výborné, to stíham. Vyberieme, máte tam jeden vresku. Alexa. Peter. Takže 12.01, 12.47 Nové mesto, 12.54 na Nové Rýchli, R718 Nového mesta do Bratislavy. 14.05 budete v Bratislave. Takto. Všetko to bude. Hej, ďakujem, to bude všetko. A zaplatil by som táto. Takže platba kartou. Nech sa páči. Páči sa. Toto je cestovný lístok. Bratislava Mijava. Dobre. A teda toto je poplatok Jasné. za servis. Áno. Nech sa páči. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme, že chodíte k nám na poštu. Príjemnú cestu. Napodobne, veľmi pekne ďakujem. Dovidenia. To bolo